Čaute, dneska si zahráme Granny a dúfam, že to znova nebude otočené. Pokúsime sa v jednotke ju zavrieť. Takisto aj s tým hrozným zvukom. Že hej, že? Nenávidím to. Dobre, takže ideme. Takže, no. Dneska si teda zahráme Granny a budeme sa ju snažiť zavrieť. No, do sauny som myslel, lebo to je jednotka, nemám tu žiadny doorlock. Keby tu len nejaký bol, no. Prosím, nech tu není na začiatku hneď tá Granny. Prosím, nech vyjde z hora. To by bolo, že úplne, že best. Gasolinka je tam opretá. Skadiaľ vyjde? Sa mi nezdá, že by išla. Ale... to je stále dobré. Hej. Ona nečaká nič. Čoko. A teraz rýchle, lebo je to na normál. Ona je už blízko, ona je už nejak veľmi blízko. Do prčíc. Okej. Nemá šancu ma vidieť. Ale vieš čo, ja to vypnem. Ja chcem, čo to spraví, či to otvorí. Babka. Hi, haha, zavretá. Hi, haha. Zavretá. Nevieš, čo spraviť, že? Nevieš, čo spraviť. Ha, ešte sa tu obzeraj, ha? Čo robíš? Čo robíš? Ona to otvorila! Jak? Však som ju tam zavednil. Čo má ona silu býka? Tak čaute, to by bolo na dnes všetko. Tento fakt môžeme zaškrtnúť. Nedá sa zatvoriť.